Ahojte, toto je veľmester Jan Markoš pre server highšach.sk. Na turnaji v Londýne, London Chess Classic, Magnus Carlsen nielen vyhral, ale stal sa aj absolútnym rekordérom vo výške ratingu. Jeho 2861 bodov porazilo Kasparovov ratingový výsledok o celých 10 bodov a znova dokázal, že Magnus Carlsen je dneska nepochybne najsilnejším hráčom sveta. Dneska si ukážeme jeho partiu s Jutou Polgárovou, ktorá je považovaná za najlepší Magnusov tvorivý výkon v turnaji. Magnus Carlsen je biely a maďarská geniálna švédska Juta Polgárová je čierna. Bude zahral C4, C5, že vznikla anglická hra, jazdec F3, jazdec C6 a biely D4. Dal tým jasne najavo, že nechce hrať nejakú uzavretú partiu z G3, strelec G2, ale normálne sa chce postaviť rozumne v centre. C berie D4, jazdec berie D4, jazdec F6, že ako obvykle sa jazdce zapájajú prvé do partie, jazdec C3 a Trčinec hral E7, E6. Čierna zahrala teda. Dúfam, že nebudem zabúdať, že Judita je žena. Aj keď hrá takto dobre šachy. Čiže zahrala E7, E6. S myšlienkou zahrať strelec B4 alebo strelec C5 a pekne si vynúť strelca. Prípadne zahrať D7, D5 a získať rovnováhu v centre. Čo je zaujímavé, tak v taktomto rannom štádiu partie si bieli môže dovoliť ťah ako A2, A3, ktorý zahral Magnus Carlsen. Toto je veľmi zaujímavé, že takéto ťahy obvykle považujú tréneri za oslie ucho a svojim zverencom v rozličných kružkoch ich určite neodporúčajú, ale tu je situácia iná. Biely by veľmi rád išiel E2, E4, získal maximum z centra, postavil proste takú veľkú vaničku, ktorá je typická pre ješkovitú štruktúru a tých A2, A3 mu to umožňuje, pretože znemožňuje na ideálny vývin čierneho strelca na B4. Keby teraz čierna zahrala D7, D5, čo je najlogickejší spôsob, ako vyriešiť pozíciu v centre, tak po C berie D5 by stále pred zložitým rozhodnutím. Keby zobrala E-pešiakom, tak vlastne biely jazdec na D4 je ideálne postavený a biely veľmi rýchlo ťahmi strelec G5 a E2, E3 získa peknú pozíciu proti izolovanému pešiaku v centre. Keby ale vzala jazdcom, tak biely vezme na C6, B berie C6 a vytvorí izolovaného pešiaka na C6, čo mu tiež umožňuje získať nejakú drobnú výhodu. Takže po A2, A3 nie je úplne možné dobre zabrániť, aby biely zahral E2, E4. To je celá pointa tohto ťahu. Čierna zahrala strelec C5, napadla jazdca, jazdec napadol strelca a strelec sa vrátil. Čiže čierna ako keby zahrala strelec E7, ale zároveň sa jej podarilo vyhnať jazdca z D4 na menej dobré pole B3, ktoré není tak centrálne. Magnusovi to ale nevadí, zahrá E4, získal centrum, rošáda, strelec E2, vývin. No a teraz vlastne typická ješkovitá štruktúra vzniká tak, že by čierna zahrala D7, D6, B7, B6 a A7, A6. A tieto pešiaci by ako bodliny držali celý 5. rad. A za týmito bodlinami by sa čierna preskupovala, veľmi pomaličky by to hrala a čakala na možnosť, keď môže zahrať B6, B5 alebo D6, D5. Lenže v tejto pozícii môže čierna ešte dúfať, že zahrá D7, D5 naraz. Preto hrá B7, B6 s tým, že postaví strelca na B7 a možno D7, D5 zahrá naraz a úplne ušetrí ako ťah D7, D6, tak aj ťah A7, A6. Preto sa stalo B6, biely rošáda a čierna zahrala strelec B7. Nasledujúce ťahy bieleho vyzerajú veľmi jednoducho, ale v niečom sa v nich skrýva taká nenápadná genialita, čo najlepšie zistíte tak, keď sa sami ich pokúsite hádať. Pretože biely má možnosť, ako vlastne 4 figurky, ktoré ešte nehrajú,
usporiadať, je veľa možností, ako ich usporiadať v priestore, centrálnom priestore šachovnice a niektoré sú správnejšie ako iné. Ja intuitívne by som asi zahral strelec E3, dáma D2, väža FD1 a väža AC1. To je asi to, čo by veľa ľudí spravilo v bleskovom šachu okamžite, ale Magnus má iný názor. Zahral strelec F4, tým pádom vlastne hrozí sa postaviť strelcom na D6 a tým pádom vynúcuje D7, D6, čiže strelec F4 je určite presnejšie ako strelec E3. A teraz nehrá dáma D1, D2, čo je veľmi zaujímavé, aby si nechal vlastne pre tohto jazdca, ktorý bol otlačený do exilu na B3, aby si nechal pre neho miesto na D2. Od D2, z D2 ten jazdec je schopný kryť ako na C4, tak na E4 a tým pádom veľmi, veľmi pekne vlastne pokrýva centrálny priestor a pokrýva tie body, ktoré umožňujú bielemu, aby mal priestorovú prevahu. Takže miesto toho, aby šiel dáma D2 a postavil nejakú väžu na D1, tak radšej obchádza bielu dámu a stavia väžu na C1 a E1. Väža C1 a E1. Teraz čierne zahral jazdec E5 a biely veľmi pekný, zaujímavý ťah jazdec D2. Tento ťah dozadu vyzerá ako keby vlastne biely bol v defenzíve a bránil sa, ale nie je tomu celkom tak. Nie je tomu dokonca vôbec tak. Problém bieleho je, že biely má pomerne o mnoho ďalej vysnutých pešiakov ako čierny a tým pádom je pre bieleho ťažšie vlastne brániť takéto vysnutejšie body. Ale títo pešiaci zároveň dávajú bielemu priestorovú prevahu. Takže ak biely vydrží s týmito pešiakmi, ak ich dôkladne pokrie, spomalí hru natoľko, že čierny už vlastne nebude mať žiadne taktické protišance proti týmto bodom, tak biely bude mať výhodu. Postupne proste bude expandovať, získať viac a viac miesta. Preto je tak dôležité tieto polia dobre pokryť, ale jazdec D2 slúži práve k tomuto účelu. Jazdec FD7 zahral čierny. Zahrala čierna. No a teraz skúste uhádnuť ďalší ťah bieleho. Magnus Carlsen si uvedomil, že by mu nevyhovovalo, keby čierny zahral strelec G5 a vymenil jeho strelca na F4, pretože by sa tým zvýraznila slabina niektorých čiernych bodov v tábore bieleho, hlavne poličko D4 a zároveň čierna by získala pole E7 pre dámu a ľahšie by sa aj fungovalo v takom stiesnenom priestore a preto biely ustupuje strelec E3 a aj po strelec G5 mal ťah F2, F4. Čierna dáma C7, to je veľmi typické pre Ježka. Dáma smeruje na B8 a na A8, odkiaľ môže využiť svoju silu a z boku útočiť na centrum a prípadne aj na bieleho kráľa a zároveň nie je rušená rentgenmi bielých veží. Dobre, teraz už vlastne Magnus má pocit, že sa mu podarilo pokryť centrálny priestor a preto začína expanziu. Zahrá B4, dáma B8 a F4. Odtláča postupne odtláča jazdca na E5 a čierneho figurky vôbec. Čierno šla kôň G6 a ďalší ťažký ťah. Teraz sa skúste zamyslieť, no si stopnite video, skúste zamyslieť, čo by ste zahrali. Není vôbec jednoduché. Postrelec F3 príde jazdec H4, nie je jasné, ako ďalej pokračovať. Jazdec na D2 nestojí veľmi dobre. Magnus Carlsen po dlhej úvahe zahral G2, G3. Normálne sa pokryl na F4, pokryl sa na H4, ďalší tak bude strelec F3 a odhaduje, že slabinu tejto diagonály zatiaľ čierny nemá ako využiť, lebo nemá ďalšie figurky, ktoré by tú diagonálu napadali. Dobre, čierna šla väža F8, vlastne všetko pripravuje na ten typický prelom D6, D5. Bielý zahral strelec F3 a rozhodne sa nechystá pripustiť D6, D5. Čierna dáma A8, zvyšuje svoju prítomnosť na dlhej diagonále a zase skúste stopnúť video, porozmýšľať, čo by ste zahrali, pretože ani ťah strelec F2 nie je také jednoduché vidieť. Bielý ustupuje strelcom ku kráľovi, čo sa niekedy môže hodiť a zároveň znova a znova prekrýva poličko E4.
A v tomto okamihu už je jasné, že vlastne čierne sa nepodarilo nejakým spôsobom výhodne zbaviť bieleho tých dvoch predsunutých bodov E4, C4, že má menej priestoru, nepodarilo sa dokonca vymeniť žiadnu ľahkú figúru a preto stojí horšie a musí sa obmedziť na nejaké postupné manévrovanie. Takže čierna zahrala z GF8 a bielý dáma E2 a čierna dáma B8. Už samotný tanček dáma A8, dáma B8 pôsobí trošku takým dojmom, že čierna vlastne trošku stratila niť. A bielý väža ED1. No, väža vlastne sa presúva z pasívnej pozície obrancu na E4 na aktívnu útočníka na D6. No a teraz vlastne čierna nevie, čo má úplne urobiť a zahrala tým pádom chybu. Zahrala taký dosť nenápadný ťah G7, G6. Dosť možné, že vlastne jej úmyslom bol zahrať F7, F5 a aspoň trošku oživiť boj o centrum. Lenže ťah G6 má dve veľké nevýhody. Za prvé, jazdec na F8 si o ňom myslí svoje, je veľmi ťažké pre neho sa niekam rozumne dostať. A za druhé, polia okolo kráľa čiernej sú pomerne rýchlo oslabené. A to sa Magnus Carlsen rozhodol využiť a bez nejakej veľkej úvahy alebo veľkej prípravy zahral E4, E5. Pretože oba jeho jazdci sú pripravení na to, aby skočili na E4 a na F6. A vďaka tomu, že zahrané G7, G6 čierna má problém napríklad doberať na E5. Takže E4, E5 je zaujímavý ťah veľmi. Teraz čierna zahrala strelec C6 a biely strelec D4. Strelec D4 obvykle sa na takomto mieste strelec nevyskytuje, pretože ho obvykle nejaký jazdec môže napadnúť. Ale teraz vlastne oba tie jazdce sú v dobrej príjemnej vzdialenosti, čiže strelec na D4 bez problémov môže existovať. Čierna zahrala väža ED8, lebo D stĺpec sa pravdepodobne oslabí za chvíľočku a biely potrebuje znovu a znovu prekrývať poličko E5, aby neprišiel tam od toho pešiaka, ktorého sa tam vysunul, a preto berie strelec, berie C6, väža berie C6 a jazdec F3. Teraz čierna už pustila napätie v centre, zobrala D, berie E5 a biely F berie E5. Biely samozrejme neberie nejakou figurkou, pretože keby vymenil jeden pár figúr, tak čierny je spokojnejší, keď tento jazdec môže výjsť von, niekam sa ďalej postaviť, zároveň bieleho kráľ by bol slabší, on nemá okolo seba veľmi veľa pešiakov, čiže je dobré, keď má okolo seba čo najviac figúr. Takže určite z priestoru prvého je dobré nechať si figurky, takže biely berie F pešiakom. A čierna hľada protihru, vzhľadom na to, že sa nepodarilo vlastne dostať preč toho pešiaka z E5, tak hľadá protihru proti druhej bodline bieleho, proti pešiakovi C4, kde veža DC8. Okrem ťahu veža DC8 tu veľmajster Marek Vokáč odporúča aj ťah G5, ktorý vlastne by umožnil tomu čiernemu jazdcovi výjsť von zo svojej klietky a napadnúť na E5. Ale ťah G6, G5 je obrovské oslabenie kráľa čiernej, takže je dosť pravdepodobné, že by mal čierny tu dosť veľký problém, pretože jeho dáma napríklad sa na kráľovské krídlo nemôže veľmi dostať na pomoc a keď sa to tu otvorí na tom kráľovskom krídle, tak to môže byť fakt veľký prúšvih. Napríklad keď biely zahra H4, tak čierna už nemôže vlastne zabrániť otvoreniu kráľovského krídla, pretože po G5, G4 príde dáma E4 s dvojitým úderom na C6 a G4.